You're watching Survival Month on Discovery. Boj o přežití. Dostali sme sa k takémuto veľmi stromému zrazu. Budeme ho vyskúšať zlaniť, ale našiel som tuto nedaleko lano staré. Neviem čo to je. Vyskúšame zistiť, aká je to výška takýmto kameňom. Dajem na trik. Približne okolo tých 30 metrov. Hľadám nejaký pevný strom, ktorý by som mohol priviazať. Bude pomáhať táto uchytka, ktorá by mala pomôcť zliesť tento stromý tvar. Malé zaváhanie môže znamenať smrť. Pripravím ešte zobrať kameru a môžeme ísť. Keď vám takto šmíka, môžete sa týmto jednoducho pridržiavať takto. Najlepšie je mať obe ruka toho lano držať. Takže používam techniku pri tomto zliezaní takú, aby ste do nôh držali, v nohách vlastne držali tú rovnováhu. Veľmi nebezpečné. Už sme skoro dole.